strašne veľa pravidiel. Vítam vás pri ďalšom Airsoftovom videu. Dnes tu mám pre vás scenárovku 13 hodín Benghazi, ktorú organizoval tým ATC a Zornička na ihrisku v Zbiňove. O čo vlastne ide? Sme útočníci a dobíjame 2 pointy. Ako prvý bod musíme dobiť ambasádu, ktorá sa nachádza na lúke. Ak dobijeme ambasádu, môžeme začať dobíjať budovu, čo bola základňa CIA. Znak na dobitie ambasády bola zdvihnutá americká vlajka. Dobývanie prebiehalo klasicky bebečkami, kde stačilo vybiť všetkých obrancov. Tí mali len jeden život. Na dobíjanie sme mali k dispozícii 2 minomety, ktoré budú aj neskôr vo videu. Minomety stačilo dať 2 zásahy do ambasády, aby sme ich vybili všetkých naraz. Po dobití ambasády sme mohli začať dobíjať budovu. Na dobíjanie sme mali k dispozícii stacionárne dielo, ktoré mierilo na vchod do budovy. Ak s dielom trafíme do budovy, celá miestnosť je vybitá. V prípade, že ostalo v budove málo obrancov, obmedzil sa nám respawn na 10 ľudí a zároveň bol vypustený vyprošťovací tým, ktorý mohol buď dobiť budovu alebo ísť proti nám. Vyhráva ten, kto na konci hry má absolútnu kontrolu nad budovou. Dobre? No, ok. Ešte predtým, než sme začali hrať, sme dostali rýchlo kurz používania minometu. Ovládanie vyzeralo zložito, ale vo finále to bolo celkom v pohode. Vlastne nič nemôže stať. Dáte najprv, zavreš ventil, dáš raketku, zatlačíš raketu dole, tu máš označenú značku, zatlačíš dole a vlastne si s tým streamom si natlačíš tlak, tu máš risku, ktorú si vieš nastaviť, dáš 5 atmosfér, urobíš prvý nástrel. Niekto ti povie, ja neviem, musíš ubrať tlaku, znižíš si vlastne horizont námeru. Po skončení rýchlo kurzu sme sa vyberali na respawn a hra mohla začať. Hra nám už začala, keďže s minometom mali pracovať iba ľudia s rýchlokurzom, tak sme pred začiatkom hry urobili minitýmy. Našou úlohou bolo prebojovať sa ku týmto minometom a pustiť palpu. Tuto pred nami. Máš ho na 11, na ostrov, že? Jak to bolo s tou muníciou? Tam by mal byť pri ňom. Pri ňom, hej? A to nie je naše. Dobre. To aj dostrel, ale jak to bude obsluhovať? Čože? To bude dostrel. Tak je to za prekažkou. Možno, že na schvál jeden je nedostupný, aby sme... Ak to je za prekažkou, chceme tam. Oni to celkom vyhrali. Poďme za prekažkou a potom sa dohodneme čo ďalej. Hej. Tade? A kde je tá prekažka? Alebo čo ideme, že tuto dole. Pred nami. Lukáš. 11. Pred nami. Čakaj, ja budem strieľať, hej? Učkaj. Čakaj. Hej! Po chvíľke sa nám podarilo dobiť minomet a palba mohla začať. Hopán, pokojne ma? Dobre. To vám ukážem, dobre? Aby ste vedeli. Sleduj rakety, máme minomet. Takže dá si. Hore. Poď ma to na 2 pary, nestačí. Dáme 4, aby si mal prvý nástrel, vieš, dáš viacej a potom vieš, dáme si raketu. Je munícia? To je viacej, aby si vedel tam pôjde. Počkaj, aby som nezlomil tie nožiče. Neboj sa, prídevko sú potrebné V materiály. pohode, hej? Z dola to sú nepriateľe asi, či? Viete sa sa odbiehajú. Koľko to mám zatlačiť? Dobre, môžeš, vyťahni. A teraz do páky. Plnou rýchlosťou silou, tak dome. Udril. Sledujte, kde to padá, hej? Udril, Daj, neboj sa, udril. Máte? No a nastavte ho niekto. Trošku menej. Ubrať, 3. Nikam. Tu máš s týmto, si ho nastavíš, aby ti neprešiel a tu si s týmto povoluješ. Tak, to ideš. Máme to, Ja môžem nabiť medzi tým, že? Či? Poď Dá si ďalej. tam. Musím prestrieľať. Preskočím, daj. Nie. Dobre. No, ambasáda padla. Kúre, už nemusíte. Hej. To bolo rýchlo. No a čo, my teda budovu riešiť ideme, že? Ambasáda síce padla, ale po ceste do budovy niekto spomenul, že sú obrancovia ešte pred budovou a tak sme dostali nápad, že ešte využijeme minomet a párkrát na nich vystrelíme. Či to môžeme otočiť? Nie, počkaj, však to máš týmto. Tak je znič. Aha, tak dodre sa. Doľava viacej, hej? Ešte. Poď ešte ďalej. Ešte, teraz mieríš na budovu, presne? Ešte ďalej. Chvíľku sme maturovali s mierením, ale podarilo sa.
Takto. Povol tú fľašu a pustiť tam vzduch. Tak, ale iba tak decentne to povol. Počkaj. On je nabitý, nie? 2, 3. Počkaj. Ukáž, on je nabitý. Tak dávaj, no. Či? Kus. Kurva, to sú naši. To tam naši do piče. Kurva, to malo byť viacej. Hop. O to proste na nich. Kurva, viacej treba. Viac natlakovať by som povedal. Hej, natlakovať. Tak čo dáme je, takže... Tak. 4? Tak 4, hej. Hopa. Dobre. Bolo moc? Je tam 8 aktuálne. 4,8, myslíte, že to je OK? Nie. Tam máte granát? To vyššie nedá. Nie, tam Nemám ešte granát. Takže je to obmedzené na 4, ale ešte to úplne. Ukáž, ako letí. Jedna padla, ale na nás ste tam nedali ešte. Omylom, sorry. Dajte skôr granát, chalani. Najskôr granát myslíš? Dávaj, keď to tam budeš tlačiť teraz. Počkaj. Ja idem trochu ďalej, lebo ak to jebne, tak... Capni ho. Kurva. Asi som aj tak zledal tam. Pat a mat na Jebať na scéne. to, poďme budovu. Každopádne tu sme to potom vzdali a všetci sme sa presunuli bližšie ku budove. Jebne tam. Poď. Počkaj, idem z druhej strany zľava, hej? Hádem granát do budovy. Granát! Mám! Opa, poďte, tu sa naskupíme a potom to tam normálne raidneme. Raidte do Legends? Máš sponzora? Kukut. Všetci, jak sa uhýbajú. Poďme. Piči, som dostal do hlavy hneď. Ako som spomínal, na dobíjanie budovy sme mali k dispozícii aj delo a chcel som natočiť pre vás aj nejaké zábery, ale podaril sa mi iba tento jeden. Toto bude 3, 4. 3, 2... Áno! Pekne. Vyššie to trebalo, no. Trošku vyššie a... Potom, ako som si natočil dielo, som sa rozhodol, že idem skúšať s ostatnými budovu. Mám? Neviem ani ja. Veselo. U vás to ale je. Poďme. Umierajte, to nie je naše, ale choďte. Mám. Píče tam. Ale vás tu je? Po príchode na respawn sa dozvedám, že respawn je na 10 ľudí a to teda znamená, že bol vypustený vyprošťovací tím. Keďže sme to stále skúšali vrchom, tak sme sa rozhodli pár ľudí, že to skúsime aj spodkom, čiže cez pivnicu. A to biele bolo čo? O, zmietlo ma to, iba hovorím, hej? Čo? 2 životy. Jaj, okej, dobre. Po respawnutí sme sa skupinka ľudí znova vyberali spodkom, tentokrát sme to si povedali, že to skúsime z druhej strany.
Ja som tam potom neskôr počul streľbu s krikov, tak som sa od nich oddelil a rozhodol som sa to preskúmať. Kurva. Chcel som tu ostať, ale potom som sa rozhodol, že to vytiahnem ešte trošku ďalej a odtade to budem brániť. A ak sa tam nikto neobjaví, tak sa potom presuniem spátky do budovy. A dopadlo to nejak takto. Sorry. Zbraň? Jebe. Tu sa ešte hrá, že? To je dobré. Tak to je páska, nie? Ale tak asi ide, však asi ma aj tak jebnete. Tak. No a tu keď som zbadal, koľko ich tam je, tak som sa normálne vzdal, lebo proste som nemal šancu. Po respávnutí sme išli pred budovu a neviem čo sa stalo, ale zrazu bola naša. Počkaj, keď celá budova naša, tak sme vyhrali. Fakt? Potom čo som vstúpil do budovy sa už nič zvláštne nedialo, viac menej sme sa iba rozprávali a čakali na koniec hry, ktorý bol oznamený pravdepodobne formou tejto hudby. No a to bude teda koniec, hru som si celkom užil. Ak si mám vybrať jednu vec alebo moment z celej hry, za mňa to boli 100% minomety. Ďakujem, že ste to sledovali, dúfam, že sa vám to páčilo, ja sa s vami lúčim a vidíme sa ďalší štvrtok. To je také, že keď to dáš niekde dole a nebudeš sa na to pozerať, tak kto ti to prizná, vieš. Ono to popne a...